Poprosím krátko, dobre, lebo mám nejaké pracovné povinnosti. Zatiaľ nie, lebo sám nemám tie informácie. Bol som len ráno informovaný, že táto akcia prebehla. Zhruba viem, čoho sa týka, kam to smeruje, ale nemám detaily k dispozícii. Takže predpokladám, že pár hodín a budeme vedieť poskytnúť aj ďalšie informácie. V tom okamihu, keď som ja dostal informáciu, ešte nebol nikto, ale tam prebiehajú tie úkony, takže nie je vylúčené, že už je niekto obvinený. Predpokladáme, že budú viaceré osoby obvinené, ale konečné číslo teraz neviem povedať. A ani to potvrdí definitívne, či áno alebo nie. Predpoklady sú také, že áno. Nie, to zatiaľ nemôžem. Ani to nemôžem potvrdiť. Počkajte si pár hodín, naozaj a poskytneme podrobnejšie informácie. Hneď ako to procesná situácia umožní a budeme v tom mať aj my jasno, ako policajné vedenie a vyšetrovateľ poskytne nejaké informácie, tak určite vám ich sprístupníme. Zatiaľ áno, disponujem aj ja tou informáciou, ale čakáme na definitívne potvrdenie z českej strany. Boli tam nejaké materiály, ktoré predkladalo ministerstvo obrany, tak tie tu nemienim komentovať a štandardná bezpečnostná situácia v podmienkach Slovenskej republiky aj vo vzťahu k tej situácii, ktorá sa deje u našich susedov a s tým súvisiace bezpečnostné hrozby, ktorým čelia bezpečnostné zložky na teritóriu Slovenskej republiky. V podstate aj áno. Tak tie zatiaľ nebudem komentovať, lebo ideme si ich rozpracovať do detailov až potom. Tak vnútorná bezpečnosť, samozrejme, kriminalita s tým súvisiaca a príprava na prípadnú ďalšiu vlnu, aby sme si skonsolidovali tie sily a prostriedky, ktoré máme k dispozícii. Snažil som sa v týchto časoch, keď nám počty klesajú niekde na úroveň 2500, čo sú predvojnové stavy, dať priestor našim policajtom, najmä v službe cudzineckej polície, aby si troška oddychli, nabrali čerstvé sily, preškolili ďalších policajtov, pretože nevylučujeme, že môže prísť ďalšia vlna a policajný zbor musí byť pripravený, čo si myslím, že bol aj počas prvej vlny, ale radi by sme nadviazali na tie aktivity, ktoré sme tam vykonávali. Ak nemá nikto nič, ďakujem veľmi pekne, prajem pekný deň. Dovidenia.